Ranná príprava pred raňajkami. Dobré ráno. Dobré ráno. Tu sme spali. No to nevyzerá nejak, akože... Vyzerá to veľmi autenticky. Dobré ráno. Čo budeš na raňajky? Pozrite sa na tú kávu. Dajte sa na tú penu. S cukrom. Čaj výborný. A ešte čakáme na omeletu. A už je to aj Stanči. Stanči, si hladný? Buongiorno. Hladný? To nevieš, čo je to slovo hladný, pokiaľ nepiješ do Maroka. Bicyklovať. Omeleta na raňajky. Hezky. Ideme nakúpiť zásoby, vodu doplná, jedlo doplná, najbližších 70 km nebude nič. A má byť zase horúco. No, Maroko nie je Európa. Keby náhodou, že plánujete cestu sem, treba si uvedomiť, že alebo respektíve tá naša trasa má také úseky, že 70 km nie je nič. Je tam možno pár nejakých takých dedín menších, ale tu nie sme v Európe, to neznamená, že každá dedina má nejaký obchod, nejakú jednotu a je to dosť problém, preto musíme všetko vlačiť so sebou. Momentálne sme si naložili 5 litrov vody plus nejaké Coca-Coly a také pitie. Takže a máme pred sebou 70 km momentálne do mesta Tata a tam to aj zapichneme. Lebo za táto už 100 km budeme vôbec nič. Takže potrebujeme zase tam prespíme, doplníme zásoby a ideme ďalej. A včera, aj keby sme chceli spať v stane, nebola šanca ho rozložiť pri tom vetre, takže je lepšie to riešiť takýmito ubytovaniami, keď ste v Maroku. Dajú sa tu nájsť veľmi lacné ubytovania. Najdrahšie ubytovanie tu môže stať okolo 30 eur na osobu. Takže keď, tak jak my keď sme traja, tak v podstate to je jedno z najdrahších ubytovaní, keď nájdeme, že 30 ečka na osobu a to je fakt veľa, väčšinou to stojí okolo 10-15, hej. Takže niekedy je lepšie si dať tú sprchu, odpočinúť si, poriadne sa vyspať, jak vo vetre rozkladať stan. Ale je to samozrejme na zvážení, no však uvidíte, keď tu náhodou prídete. Ale podmienky sú tu náročné, treba sa pripraviť na to, že vysoké teploty, a to je začiatok mája. A my sme prišli na schvál v tomto termíne kvôli tomu, že sú tam štátne sviatky, aby sme nemínali dovolenku. Ale čo je väčší problém ako tá teplota, je ten vietor. To je peklo. Väčšinou do obedu je to OK a potom začne fúkať. A teraz už začína pre istotu o 9, takže ideme na to. Najčastejšie skloňovaná slovná fráza je polimariť. Bonjour, ça va? Konečne som sa dočkal, Maroku, konečne vidím ťahu po 5-6 dňoch. To chce storku, chlapci. Ty by storku na Facebook. Nie, že ťa opľuje. A tu je celé stádo, pozrite.
Daj storku, ne? Musíš ty. OK. Ty ťava jedna. Ja som chcel povedať, že ty by si našiel frajerku. Čo je pekná, je vysoká. A pozri, aké nohy má. Hej, aké dlhé nohy má. Poď sa veľa toho nezie. Konečne, vidím čau, taký som spokojný. Som spokojný, chlapci, môžem ísť domov. Aké máš široké toto lady, nie? Hej, brutál, no. Tá by neprepadala asi po piesku, ne? Po piesku, tak lyže. Dobrý deň. Welcome to Morocco. Aká je zima. Kúpim si domov ťavu. Bonjour. A tak sa pýtam, že z čoho títo ľudia tu žijú, lebo tu pandurky sa nedajú vypestovať. Neviem. Že čo? 25 metrov je od bočka do ulička, tak to už bude tata. Tata, môj tata není môj tata. Môj tata je môj tata. A tu je hore nádrž vodojem. Ale kedy tam bola naposledy voda? Netuším. No povedz, čo tu pestuje, chápeš? Z čoho žije? Kryky, nevidíš? Kamene. Aby zvieratá mali čo žrať. To nič, len kozy, ovce. A tak. Nie je luxusný. Sponzorov tejto etapy je paradajkový tuňak. Izabel konkrétne asi. Izabel. Fajný. Jak sa ti tu páči, Stanči? Je tu krásne, nie? Je to tak? Horský svieži vzduch, plus 35. Listoček sa nepohne, zatiaľ. Občas pofúkuje. Ináč tam dole pod stromami sú offroady. Pár nás obehlo. A je to super, oni si vyťahnú motorky a začnú tu lietať po dunách. My tiež tak lietame po dunách, nie? Ale buď pešo, alebo... Ja sa teším, že je teplo. To je strašne dobré. Je teplo a teplo, Tibi. Toto je horúco. Je teplo, keď si pri bazéne je dobre teplo, ale keď šlapeš naloženým bicyklom do kopcu, nie je dobre teplo. Teplunko. U nás je koľko? 15? Už ale teplo? Chádzame do prvého väčšieho mesta po 70 kilometroch. Tata, kde normálne aj budovy majú viac poschodí, až raz, dva, tri. Nádhera. Chlapci, tešíte sa? Stále beriem jak Fata Morgano. Kde sa jel tie špice a niekto neolížem, neverím. No a dnes ukončíme etapu, lebo je koľko nejaké, neviem, po tretej asi, máme 70 km, lebo do obedu tu je dobré počasie, relatívne chladný vetrik pofúkuje a dá sa. Ale teraz, okolo 2. 3. začne tak hriať slnko, že teplota strašne rýchlo ide hore a už je to problém trošku. No a treba nám odpočinúť, lebo zajtra už začínajú kopce, konečne to stačame na sever a vracame sa do Atlasu, cez Antiatlas do Atlasu.
Tu máš naľavo, aha. Jo, ideme jesť. Chcel som natočiť debatu o smetiach na roku. Nie, my akorát sa rozprávame o tom, že nosíme všade so sebou smeti, ktoré máme. A teraz to je otázka, mal by si sa prispôsobiť kultúre, v ktorej si, hej? Mám hádzať na zem, alebo budem nosiť so sebou? Ja jak ekológ neakceptujem. Ja nosím smeti na bicykli. Všetci sme ekologovia, ale to je, vieš. Ale nejaká tá plechovka sa tu občas niekde stratí, tak pod kameňmi. Vo vetre. Vo vetre. Nikomu nehovor. Jeden kameň tam taký bol a som tam hodil jednu plechovku od tuňáka, lebo veľa oleja nebolo. No, jaký som červený. Teraz od teba udre blesk. Joj. Ty by hovoríš, že tuto je najlepšia pizza, akú tu jedol. Zatiaľ. Je dobrá. Pekne. Nevestu. Šavarma pre nevestu. Sladké musí byť. Ideme chutnať. Jaj. Lebo teraz vyťalo z pece, vieš. Dobre. No. Croissanty, dobre. Ochutnáme si. Čo ešte nám donesie? To by som si dal hneď teraz jedno. To berieme toto. Všetko? Hej. Chceli by sme si kúpiť melón. A nikoho nikde. Neviem, či ho môžeme zobrať. Aj žltý, aha. Melón. Hello, sir. Hello. Taliansky sú taký čas zavreté obchody. Oni tam boli, ak sme išli na obed, vieš? Hovorím, že... Sa si do obeda a večer potom. Tak, doplnili sme trošku kalórie. Našli sme nejaké ubytko. A ideme sa tam pozrieť. A na dnes to bude stačiť. Lebo zajtra nás čaká 90 km, ale takých výživných. Lebo minimálne 70 km nebude nič zase a nikto. Takže zase musíme všetko naložiť, nabaliť a tak ďalej. Vždy dookola to isté. Máme ubytko. Zajtrajšou etapou. Toto je MN. Ah, super. And do you have a knife? Because we have a big melon, watermelon. Yeah. I will give you a big knife. Okay, perfect. Is that a small one? Okay. It will be for my mango, yeah. You will cook tajin tonight? Ty by robil inštaláciu, aby sme vedeli dať bicykel do izby. Netreba ti pomôcť? Nie. Asi to dlhšie nebolo používané teda. Veľmi pekné, krajšie ako niektoré hotely. Fakt, super. Mesto Tata. Keď tu náhodou budete, tak guest house. Náhodou, keď zablúdite náhodou. Tešíš sa na to, čo? Máme tu melón červený, dva typy žltého, mango. Čo ja tak nakrájam? Ochutnaj najprv, aby si musíš na kameru ukázať, ako ti to chutilo. Tak na blšaku dakedy, hej, vykroj. Hopa, počkaj. No daj, poď. Dobre? Sladký. Hej? Jak z Maďarska. Jak z Maďarska? Jak z Maďarska. Ja to dám ulicu za tomu.
Zober. Merci. Zoberieme, nie? To by som zobral. Zoberme jedno. Oho, kju. Ej, sú chredný. Zavi, ej, sorry. Šo.